Kopaničiari. Aj takto by sa mohli nazývať pôvodní obyvatelia osád na Kysuciach. Práve kopaničiarske právo stojí za ich vznikom. Od 16. storočia sa takto osídľovali ťažko dostupné horské lokality a klčovaním lesov prichádzali ľudia k pozemkom. Osady sa neskôr pospájali do obcí, mnohé však doteraz stoja samostatne. Na Kysuciach ich nájdete niekoľko stovák. My sme navštívili 3. Jedna z nich si práve pripomenula smutné výročie. Postupným vyľudňovaním sa stali kopanice či samoty vyhľadávaným turistickým a rekreačným fenoménom. Mnohé osady si udržiavajú svoj pôvodný ráz, čo v kombinácii s prekrásnou prírodou vytvára dokonalú ilúziu, ako by sa človek vrátil v čase. Greguše stoja 5 kilometrov od Makova vo výške 960 metrov nad morom. Cez vojnu sa tu skrývali partizáni, domáci im pomáhali a to sa osade stalo osudným. Túto osadu v decembri v roku 1944 pri ustúpení fašistických nemeckých vojsk zapalili a vyhorela celá osada, okrem zvonice a táto chalupa naša. Babka ju zahasila pomijami, keď schystala ráno krávam pitie. Ale v marci v 45. prechádzala fronta, tak bola aj táto chalupa zapálená a zhorela. Zvonica z roku 1850 je dodnes funkčná a raz ročne sa tu stretnú rodáci pri svätej omši. Pán Židek si však spomína na detstvo, ktoré tu prežil aj s úsmevom. Aj keď do školy bolo ďaleko, bol vzorný študent. Môžem povedať, a nechcem sa chváliť, že za 9 rokov mám všetky vysvedčenia doma a mám vymeškané 30 hodín za 9 rokov. Zaujímavosťou je aj umelecký objekt v prírode Dolmen života a smrti, ktorý je dielom akademického sochára Milana Greguša, rodáka z osady. Dnes je tu 16 chalúp, ktoré obývajú chatári a osadu vyhľadávajú turisti najmä kvôli krásnym výhľadom na hrebene Sulovských skál či Veľký a Malý Manín na Považí. Vysokohorská poloha môže za to, že kysucké osady nazývali aj Sibírou Slovenska. Kým na juhu kvitnú kvety, tu sa drží napadnutý sneh. Ten nás privítal v osade Klín, ktorá patrí k obci Olešná. Leží na slovensko-moravskom pomedzi pod majestátnym Murínkovým vrchom. Na tvrdý život na Kopaniciach spomína posledná žijúca rodáčka. Všetci tu sme ako rodina, ináč to bolo ako rodina všetko. Sesternice, bratanci, mamine. My ako tež chodili sme do českých škôl na Slesko a bolo nás asi 15 nás chodilo spoločne. A rôzne o veku. Ale každý mal 7 detí, sestra mala 7, Jarošových bolo 7, každý mal veľa detí. Ale my sme tam chodili aj do doktorovi, my sme vlastne tam žili odtiaľto. U nás sa hovorí slezsky a nikdy sa slovensky nevyprávalo. Tu už nechodím, tu už som nebola strašne dávno. Ja som ako sa mi tu nelúbilo, lebo to bolo strašne ďaleko. Ja som mamu opatrovala, takže človek to musel všetko na chrbte tu doniesť, takže mi sa tu nikdy nelúbilo bývať. Ďalšie z osád, vrch Rieke, sa hovorí aj Drotárska. Práve odtiaľto pochádzali Hunčíkovci, drotársky podnikatelia známi aj mimo Slovenska. Osada patrí do obce Vysoká nad Kysucou. Táto naša osada volá sa vrch Rieka. Neviem síce to meno odkiaľ vzniklo, ale tu je relatívne je to na kopci a je tu dosť veľa vody. Takže či to nebolo spojené voda, rieka a tak ďalej, je tu asi 4 alebo 5 potokov vyviera v tejto osade, ale každý ide na inú stranu. Jedna je aj na Čačanskú stranu a druhá strana na Rovňanskú a potom ďalej. Tuto nebola šanca sa nejako uživiť. Tu každý mal krávu, ktorí si 2, niektorí aj viacej, tak hlavne tí bohatší. Ľudia boli odchovaní na tom, čo si tu vypestovali. Bolo pár rodín, kde pracovali teda rodičia väčšinou na Ostrave. A teraz tu nevidíte živej duše kedysi za celý čas. A prejde tady možno, že 5 ľudí za týždeň
A predtým normálne, keď išli do práce, lebo čo, tak celá šora ľudí, 5-6 za sebou. Sňah, nesňah, to bolo jedno, do roboty bolo treba ísť. A podobne to bolo aj v osade s najtragickejším osudom. Tá leží v rovnomennom horskom sedle Semeteš. 20. apríla 1945 sa tu odohrala najhoršia vojnová tragédia na Kysuciach. Hliadka Vlasovcov, ruských vojenských zbehov, bojujúcich na nemeckej strane, narazila neďaleko osady na mínu a 2 zabila. Rozpútalo sa besnenie, osadu vypálili, 21 mužov zajali, odvliekli a za dedinou postrieľali. Pani Paulína mala vtedy necelé 3 roky. Mama vždycky rozprávala, ako bolo také ráno, bol to v pátek ráno. Oni šli a tam dolu, ako nad pomníkom trocha vyššie, tam, že tá mína vybuchla. To sa rozprchli po chalupách, keď ho hneď našli tam a vzali ho. Tam bola taká krčma, tam ich dali a že vraj sa pýtali, že čo majú s nimi porobiť, postrieľať. A ženy a deti na bodáky napíchať za do ohna. So Semetešom sa spája aj niekoľko významných mien. Korene tu má Eugen Cernan, veliteľ Apolla 17 a posledný človek na mesiaci. A osada je rodiskom nášho významného výtvarníka Miroslava Cipára. Bol synom Štefana Cipára, jediného muža, ktorému sa podarilo prežiť spomínanú tragédiu. Okolie osady Semeteš a rovnomenného sedla je významnou turistickou lokalitou. Je to jedna z križovatiek Javorníckeho chodníka. Skrátka, na Kysuciach je čo objavovať.